Viete, keď som sa dneska pripravoval na to, čo mám povedať, prišiel mi príbeh o boháčovi a Lazarovi. Bol človek, ktorý bol boháč, obliekal sa do drahých šiat, mal všetko, čo si len zmyslel. A pred jeho domom bol chudák, ktorý sa volal Lazar, a on nemal absolútne nič. On si prosil, aby len o mrvinky sa mohol najesť z boháčovho stolu. Ale boháč mu nedal nič a psi prichádzali a lízali jeho vredy. Ale viete, čo sa stalo? Jedného dňa zomrel aj boháč, aj Lazar. A toto už bolo dneska zmienené. Každý z nás raz zomrie. Ale otázka bude, čo bude potom? Lebo smrťou nič nekončí. Smrťou všetko len začína. A ten chudák, ten žobrák Lazar, ktorý mi pripomína často rómske etnikum, rómsky národ, ktorý je odsudzovaný, ktorý nikto ich nemá rád, tak ja ti poviem, Božie slovo hovorí, Biblia penal šum prava míru. Prví budú poslední a poslední budú prví. Tí, ktorí si myslia, ja som si myslel, že aký som skvelý, ja mám všetko, ja som neviem aký múdry, chodím na vysokú školu a neviem čo. Viete čo? Ja som Boha poznal pri Rómoch, v rómskom zbore. A keď som videl tých bratov Rómov, ktorí keď prichádzali k mne, oni vyzerali špinaví, nemali nič. Ale viete čo? Oni mali všetko a ja som zistil, že nemám nič. Lebo to všetko, čo mali Ježiša Krista. A ja som mohol mať majetky, ja som mohol mať školy. To všetko pominie. Ale Ježiš Kristus a jeho láska nikdy nepominie. A preto ja žehnám nad slovenským národom zmierenie sa Slovákov s Rómov. Pane, nech skončia vtipy o Rómoch, nech skončí odsudzovanie, rasizmus, diskriminácia, Pane Ježišu, potláčanie. Pane, ďakujem Ti za to bohatstvo, že Slováci a Rómovia budú oslavovať Teba ako jediného, živého a pravého Boha. Amen. Mirka poznám roky a povedal sa stretávame. Fakt super, že som stále veľmi pozbudený, keď vidím, že je jedno, ako ten človek je špinavý, alebo v akom stave je. Jedna v podstate slovenská rodina, oni sa emigrovali ešte za komunizmu do Švajčiarska a to bola veriaca žena Zuzana Sedlačková so svojím manželom. Tak oni povedali, my poznáme veriaci z Košic, tak dali nám kontakt, prišli sme domov a prvýkrát v živote som videl ľudí, našich ľudí. Dovtedy sme chodili len do Švajčiarska, tam sme počúvali evanjelium v nemčine, to sme prekladali tým, ktorí nerozumeli. Ale keď som prišiel medzi našich slovenských veriacich ľudí a videl som, ako staré babky v tých ešte krojoch chválili Pána, živého Boha. Viete, že náš Boh je živý, amen? Viete, že nie je z kameňa, ale že je živý. A že žije v našich srdciach. A že nie kostol je to miesto, ktoré Boh si vyvolil, aby prebýval v ňom. Kostol je miesto pre veriacich, aby sme sa mali kde schádzať, ale Boh si vyvolil naše srdcia. Boh chce prebývať v tvojom aj v mojom srdci. Keď som videl ľudí, ako chvália Boha, vtedy som plakal ako malé dieťa tam v Košiciach. Potom sme s mojim strýkom aj jeho manželka založili zbor v Sabinove a z Božej milosti ja s manželkou sme mohli od začiatku v roku 2000 byť s ním. A v Sabinove zo 7 ľudí je teraz asi 1000 ľudí, 1000 Rómov obrátených po tejto okolici. Aj tu v Prešove máme zbor apoštolskej cirkvi, rómsky zbor, aj nerómsky zbor. Tuto trošku delíme, lebo v nebi už, čo myslíte, ako to bude v nebi? Že bude sekcia, kde budú Slováci, a potom čo my Rómovia, kde my budeme? Však my sme sa tiež tu v Prešove narodili. Kde budeme? Čo si myslíte? V nebi už tak nebude, ako je tu. Tu sa ľudia delia podľa národnosti, podľa kultúry, podľa priorit, tradícií. Ale je Božie slovo, že je len jeden Boh. Neviem, či o tom vieš, je len jeden Boh. Je jeden Pán, Ježiš Kristus. Jedna viera. Žiadna cirkev ťa nezachráni. Môžeš byť zapísaný niekde na nejakej matrike, ale teba nezachráni len živá viera v
Ježiša Krista, Syna Božieho. Amen. Je jeden krst. Krst, ktorý človek sa dáva pokrstiť vtedy, keď uverí v Pána Ježiša Krista. A je to vyznáním jeho viery. Je jeden Duch Svätý. Nie je viac. Je jeden Svätý Duch. Je jedna nádej, Božie slovo hovorí. Každý z nás, ktorí sme tu na tomto mieste a kto verí v Boha, nemá inú nádej ako nebo. My inú nádej nemáme. V toto telo ty a ja si nádej nemôžeš položiť, že? Nádej môže mať len jednu. A to nádej vo večný život skrze vieru v Ježiša Krista v dome nášho nebeského Otca. Amen? Halelúja. Takže sme tu, aby sme chválili Boha. Ak trošku sa pridáte k nám, budeme radi, ale sme tu, aby sme oslavili meno nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista.